Vitajte v podcaste Knižné poklady. Ja som Alica a toto je štúdia v krvavo-červenom. 2. kapitola. V predchádzajúcej kapitole sme sa zoznámili s doktorom Watsonom, ktorý sa po návrate z vojny usadil v Londýne. Cez dávneho známeho stretol výstredného pána menom Sherlock Holmes. Obaja hľadajú nové ubytovanie a tak sa z nich stane legendárna dvojica, ktorú čoskoro spozná celý Londýn. 2. kapitola. Veda dedukcie. Stretli sme sa na druhý deň, ako sme sa dohodli, a prezreli sme si byt na adrese Baker Street číslo 221B, o ktorom hovoril pri našom prvom stretnutí. Byt pozostával z 2 útulných spální a jednej priestrannej svetlej obývacej izby, príjemne zariadenej s 2 veľkými oknami. Byt bol vo všetkých ohľadoch taký príťažlivý a podmienky sa nám pri spoločnom platení zdali také priateľné, že sme si ho hneď na mieste prenajali a okamžite sa nasťahovali. Ešte v ten večer som si presťahoval veci z hotela a na druhý deň ma nasledoval Sherlock Holmes s niekoľkými škatulami a kuframi. 2-3 dní sme mali plné ruky práce s vybaľovaním a usporadúvaním vecí tak, aby sme priestor čo najlepšie využili. Keď bolo všetko hotové, postupne sme si začali zvykať na nové prostredie. Holmes bol príjemný spolubývajúci. Bol pokojný a jeho zvyky boli pravidelné. Málo kedy sa stávalo, že by bol hore po 10. večer a vždy sa naraňajkoval a odišiel von skôr, ako som ráno vstal. Niekedy trávil deň v chemickom laboratóriu, inokedy v pitevni a občas sa vydával na dlhé prechádzky, ktoré ho zjavne zaviedli až do najchudobnejších častí mesta. Nič sa nevyrovnalo jeho energii, keď bol v pracovnom zápale. No čas od času sa ho zmocnil úplný útlm a celé dni len ležal na poholke v obývačke takmer bez slova a bez pohnutia od rána do večera. V tých chvíľach som si všimol taký zasnený, neprítomný výraz v jeho očiach, že by som ho bol podozrieval z užívania nejakých omamných látok, keby mi túto predstavu nevyvracala jeho zdržanlivosť a celkovo ukáznene vedený život. Ako plynuli týždne, môj záujem oňho a zvedavosť ohľadom jeho životných cieľov sa čoraz viac prehlbovali. Už jeho výzor a postava dokázali zaujať aj najpovrchnejšieho pozorovateľa. Bolo niečo vyšší ako 6 stôp a taký neuveriteľne chudý, že pôsobil ešte vyšším dojmom. Jeho oči boli bystré a prenikavé, s výnimkou tých letargických období, ktoré som už spomenul. A jeho tenký orlí nos mu dodával výraz ostražitosti a rozhodnosti. Aj jeho brada mala ostré rysy a rozhodné črty, ktoré prezrádzali silnú vôľu. Na rukách mával vždy fľaky od atramentu a stopy po chemikáliách, no jeho prsty boli prekvapivo citlivé a presné, čo som si neraz všimol, keď zaobchádzal s krehkými prístrojmi. Čitateľ ma možno bude považovať za nenapraviteľného zvedavca, keď sa priznám, ako veľmi ma tento muž fascinoval a koľkokrát som sa pokúšal prelomiť jeho mlčanlivosť vo všetkom, čo sa týkalo jeho osoby. Než si však čitateľ o tom urobí názor, mal by si uvedomiť, aký bezcielny vtedy bol môj život a ako málo vecí upútalo moju pozornosť. Môj zdravotný stav mi bránil vychádzať von, pokiaľ nebolo obzvlášť priaznivé počasie a nemal som žiadnych priateľov, ktorí by ma navštevovali a narušili jednotvárnosť mojich dní. Za takýchto okolností som sa s chuťou zahlbil do tej malej záhady, ktorá sa vznášala okolo môjho spoločníka a venoval som veľa času pokusom rozlúštiť ju. Neštudoval medicínu. Túto Stamfordovú domnienku potvrdil sám, keď som sa ho na to priamo spýtal. Nezdalo sa ani, že by sa venoval nejakej ucelenej oblasti štúdia, ktorá by ho mohla kvalifikovať na získanie titulu v prírodných vedách či v inom odbore. Napriek tomu bol jeho zápal pre isté vedy pozoruhodný a v rámci týchto zvláštnych záujmov boli jeho vedomosti také detailné a rozsiahle, že ma neraz udivovali. Sotva by niekto vynaložil toľko úsilia a získal také presné informácie bez jasného cieľa. Bežní zvedaví ľudia sa len zriedka vyznačujú presnosťou vo vedomostiach. Nikto si nezaťažuje myseľ maličkosťami, pokiaľ na to nemá skutočne dobrý dôvod. Jeho nevedomosť bola rovnako pozoruhodná ako jeho vedomosti. O súčasnej literatúre, filozofii či politike nevedel takmer nič.
Keď som spomenul Thomasa Carlyla, celkom naivne sa ma spýtal, kto to je a čo robí. Moje prekvapenie však dosiahlo vrchol, keď som náhodou zistil, že nepozná Kopernikovú teóriu ani zloženie slnečnej sústavy. Myšlienka, že by mohol existovať civilizovaný človek v 19. storočí, ktorý nevie, že Zem obieha okolo Slnka, sa mi zdala natoľko absurdná, že som ju len ťažko vedel spracovať. Vyzeráte prekvapene, poznamenal s úsmevom, keď videl výraz na mojej tvári. Teraz, keď to už viem, urobím všetko preto, aby som to čo najskôr zabudol. Zabudnúť? Zvolal som. Viete, vysvetlil, ja si predstavujem ľudský mozog ako malú prázdnu komoru, ktorú si človek môže zariadiť tak, ako sám uzná za vhodné. Hlupák do nej navláči všelijaké haraburdy, ktoré mu prídu pod ruku, až sa mu tie skutočne užitočné poznatky buď celkom stratia, alebo sa pomiešajú s ostatnými natoľko, že sa v nich sám nevie vyznať. Rozumný človek si naopak dôkladne vyberá, čo si do tej komory vpustí. Neuchováva si nič, čo by mu neslúžilo pri práci a to, čo si ponechá, má v hojnom množstve a v dokonalej sústave. Ten, kto si myslí, že tá komora má pružné steny a dá sa nafúkovať do nekonečna, sa mýli. Skôr či neskôr príde chvíľa, keď s každým novým poznatkom niečo staré zabudnete. A preto je mimoriadne dôležité, aby si človek nezahlcoval pamäť zbytočnosťami, ktoré vytláčajú to podstatné. Ale slnečná sústava, protestoval som. A čo ja s tým? Prerušil ma netrpezlivo. Tvrdíte, že obiehame okolo Slnka. No a čo? Aj keby sme obiehali okolo Mesiaca, nijako by to neovplyvnilo mňa ani moju prácu. Chcel som sa ho spýtať, čo je to za prácu, ale niečo v jeho správaní mi naznačilo, že by to bola nežiaduca otázka. Napriek tomu som nad naším krátkym rozhovorom rozmýšľal a pokúsil som sa z neho vyvodiť nejaké závery. Povedal, že nechce žiadne poznatky, ktoré nesúvisia s jeho cieľom. Znamenalo to, že všetko, čo vie, má pre ňoho nejaký praktický význam. Začal som si v duchu spisovať oblasti, v ktorých sa ukázal ako mimoriadne dobre informovaný. Nakoniec som si vzal ceruzku a spísal si ich. Nemohol som sa ubrániť úsmevu, keď som ten zoznam dokončil. Vyzeral nasledovne. Sherlock Holmes, rozsah jeho vedomostí. Po prvé, znalosti literatúry, žiadne. Po druhé, znalosti filozofie, žiadne. Po tretie, znalosti astronómie, žiadne. Po štvrté, znalosti politiky, slabé. Po piate, znalosti botaniky, rôznorodé. Má výborné znalosti o beladone, ópiu a jedoch všeobecne, o praktickom zahradníčení však nemá ani poňatia. Po šieste, znalosti geológie, praktické, ale obmedzené. Na prvý pohľad rozozná druhy pôdy, po prechádzke mi ukazoval fľaky na nohaviciach a podľa farby a konzistencie vedel, z ktorej časti Londýna ich mal. Po siedme, znalosti chémie, mimoriadne hlboké. Po 8, znalosti anatómie, presné, no nesystematické. Po 9, znalosti senzačnej literatúry, ohromné. Zdá sa, že pozná každý detail každého hrôzostrašného zločinu storočia. Po 10, hrá dobre na husle. Po 11, ovláda box a šerm mečom a palicou. Po 12, má dobré praktické znalosti britského práva. Keď som zoznam dokončil, v zúfalstve som ho hodil do ohňa. Ak mám takto prísť na to, na čomu všetky tie schopnosti vlastne sú, pomyslel som si, môžem to rovno nechať tak. Už som sa zmienil o jeho hre na husliach. Bola naozaj pozoruhodná, rovnako výnimočná a výstredná ako všetky jeho ostatné schopnosti. Vedel zahrať skladby a nie hociaké, ale náročné kúsky, ako som sa sám presvedčil, keď mi na moju žiadosť zahral Mendelssohnove piesne a iné obľúbené melódie. Keď však zostal sám, len málokedy zahral niečo, čo by sa dalo nazvať hudbou a už vôbec nie známu melódiu. Zvyčajne sa večer usadil do kresla, zavrel oči a len tak nedbalo prechádzal sláčikom po strunách huslí, ktoré mal len tak položené na kolenách. Niekedy boli tie tóny hlboké a melancholické, inokedy zas hravé a veselé. Bolo jasné, že odzrkadľujú jeho vnútorný svet, no či si nimi pomáhal sústrediť sa, alebo šlo len o nejaký rozmar či výstrelok, to som nedokázal určiť.
Možno by ma tie improvizácie aj privádzali do zúfalstva, keby ich väčšinou nezakončil tým, že mi v rýchlom slede zahral sériu mojich obľúbených melódií, ako malú náplasť na moju trpezlivosť. Počas prvého týždňa či dvoch k nám nikto nezavítal a už som si začínal myslieť, že môj spolubývajúci je rovnako osamelý ako ja. Zakrátko som však zistil, že mám množstvo známych, a to z najrozličnejších spoločenských vrstiev. Bol medzi nimi aj nízky, bledý muž so sivastou pleťou, myšacou tvárou a tmavými očami, ktorého mi predstavil ako pána Lestráda. Objavil sa u nás 3 až 4 krát za jeden týždeň. Jedného rána prišlo mladé dievča, elegantne oblečené, a zdržalo sa u nás viac než pol hodiny. To isté popoludnie priviedlo šedivého, ošumelého návštevníka, ktorý mi pripomínal podomového obchodníka. Pôsobil rozrušene a hneď po ňom prišla neupravená staršia žena. Inokedy sa u Holmesa zastavil starý pán so snehobielými vlasmi a ďalší raz nosič zo železničnej stanice v zamatovej uniforme. Keď sa niektorý z týchto zvláštnych návštevníkov objavil, Holmes ma slušne požiadal, či by mohol mať obývačku pre seba, a ja som sa utiahol do svojej izby. Vždy sa mi za túto nepríjemnosť ospravedlnil. Túto miestnosť musím používať ako pracovňu, povedal, a títo ľudia sú moji klienti. Znova sa mi naskytla príležitosť položiť mu priamu otázku. A znova mi v tom zabránila vlastná ohľaduplnosť. Vtedy som si ešte myslel, že má nejaký vážny dôvod, prečo sa tejto téme vyhýba. No tento dojem sa však čoskoro rozplynul, keď o tom začal hovoriť sám. Bolo to 4. marca. Na ten dátum si dobre pamätám, keď som vstal čosi skôr ako zvyčajne a zistil, že Sherlock Holmes ešte nedojedol raňajky. Domáca pani si už natoľko zvykla na môj neskorý režim, že môj príbor ešte nebol prestretý a káva nepripravená. S nezmyselnou popudlivosťou som zazvonil a stručne oznámil, že som pripravený na raňajky. Potom som siahol po jednom z časopisov, čo ležali na stole, a pokúsil sa ním skrátiť čakanie, kým môj spoločník potichu chrúmal hrianku. Jeden z článkov mal ceruzou označený nadpis a tak som si ho začal automaticky prehliadať. Mal pomerne ambiciózny názov Kniha života a pokúšal sa ukázať, koľko toho môže pozorný človek zistiť pomocou presného a systematického skúmania všetkého, čo mu príde do cesty. Pôsobil na mňa ako zvláštna zmes bystrosti a nezmyslov. Úvahy boli dôsledné a presvedčivé, no závery sa mi zdali pritiahnuté za vlasy a prehnané. Autor tvrdil, že z letmého výrazu tváre, zášklbu svalu či pohľadu oka dokáže preniknúť do najtajnejších myšlienok človeka. Klamstvo bolo podľa neho nemožné, ak mal niekto dostatočný tréning v pozorovaní a analýze. Jeho závery boli údajne také neomylné ako Euklidové poučky. Pre niekoho nezasveteného mohli jeho závery pôsobiť tak ohromujúco, že by ho ľahko považovali za čarodejníka. Z kvapky vody, píše autor, by logik mohol vyvodiť existenciu Atlantiku alebo Niagarských vodopádov, aj keby o nich nikdy nepočul ani ich nevidel. Celý život tvorí jeden dlhý reťazec a keď poznáme čo i len jeden článok, môžeme si utvoriť predstavu o celku. Rovnako ako iné disciplíny, aj veda dedukcia a analýzy sa dá zvládnuť len dlhým a trpezlivým štúdiom a ani celý život nestačí na to, aby v nej človek dosiahol dokonalosť. Skôr než sa pustíme do tých stránok, ktoré sú telesne či duševne najzložitejšie, mal by si každý záujemca najprv osvojiť jednoduchšie úlohy. Napríklad, keď stretne iného človeka, mal by byť schopný už na prvý pohľad rozoznať jeho minulosť aj povolanie, ktorému sa venuje. Hoci sa takýto cvik môže zdať detinský, v skutočnosti výborne precvičuje pozorovacie schopnosti a učí, kam sa pozerať a čo si všímať. Podľa nechtov, rukávov, topánok, kolien, nohavíc, stvrdnutej kože na prstoch, výrazu tváre či manžiet košele, podľa toho všetkého sa dá ľahko rozoznať, čím sa človek živí. Predstava, že by tieto znaky dohromady nedokázali skúsenému pozorovateľovi nič napovedať, je takmer nepredstaviteľná. Aké nezmyselné táraniny, zvolal som a tresol časopisom o stôl. V živote som nečítal väčšiu hlúposť. Čo to je? Spýtal sa Sherlock Holmes. No predsa tento článok, povedal som, ukazujúc naň raňajkovou lyžičkou, zatiaľ čo som si sadal k raňajkám.
Vidím, že ste si ho čítali, keďže ste si ho označili. Nepopieram, že je napísaný šikovne, ale dráždi ma. Je to očividne teória nejakého pohodlného mudrlanta, ktorý si v bezpečí svojej pracovne vymýšľa takéto pekne poskladané paradoxy. S praxou to nemá nič spoločné. Rád by som videl, ako ho posadia do 3. triedy v podzemnej železnici a požiadajú ho, aby určil povolania všetkých spolucestujúcich. Vsadil by som 1000 proti 1, že by zlyhal. Prehrali by ste. Poznamenal Holmes spokojne. Čo sa článku týka, napísal som ho ja. Vy? Áno, mám vlohy na pozorovanie aj na dedukciu. Tie teórie, ktoré som v článku predstavil a ktoré vám prídu ako číre výmysly, sú v skutočnosti mimoriadne praktické. Tak praktické, že mi doslova zarábajú na živobytie. Ako to myslíte? Vyhrkol som mimovoľne. Mám svoje vlastné povolanie. Myslím, že som jediný svojho druhu na svete. Som konzultujúci detektív. Ak si pod tým viete niečo predstaviť. Tu v Londýne máme množstvo štátnych detektívov a súkromných vyšetrovateľov. Keď si s niečím nevedia rady, prídu za mnou a ja ich nasmerujem správnym smerom. Predložia mi všetky dôkazy a ja im vďaka svojim vedomostiam z dejín zločinu väčšinou dokážem pomôcť. Zločiny totiž často vykazujú podobné znaky a keď máte v hlave 1000 prípadov, je dosť pravdepodobné, že rozlúsknete aj ten 1001. Lestrade je známy detektív. Nedávno sa úplne zamotal v jednom prípade falšovania a práve preto prišiel za mnou. A tí ostatní ľudia? Tých väčšinou posielajú súkromné detektívne agentúry. Sú to ľudia, ktorí sa dostali do nejakej nepríjemnej situácie a potrebujú objasniť, čo sa deje. Vypočujem si ich príbeh, oni si vypočujú môj komentár a ja si vezmem svoj honorár. Chcete mi povedať, spýtal som sa, že dokážete vyriešiť záhadu bez toho, aby ste opustili túto izbu, zatiaľ čo iní, ktorí videli všetko na vlastné oči, zostávajú bezradní? Presne tak, mám na to istý druh intuície. Občas sa objaví prípad, ktorý je o niečo zložitejší, vtedy sa musím pohnúť a pozrieť sa na veci na vlastné oči. Viete, mám veľké množstvo špeciálnych vedomostí, ktoré pri riešení prípadu využívam a tie mi to výrazne uľahčujú. Tie pravidlá dedukcie, ktoré som rozviedol v článku a ktoré vo vás vyvolali pohrdanie, sú pre mňa v praxi neoceniteľné. Pozorovanie mám v krvi. Vyzerali ste prekvapene, keď som vám pri našom prvom stretnutí povedal, že ste prišli z Afganistanu. Niekto vám to určite prezradil, povedal som. Vôbec nie. Vedel som, že ste prišli z Afganistanu. Vďaka tréningu mi myšlienky prebehli hlavou tak rýchlo, že som k záveru dospel a ani som si neuvedomil jednotlivé kroky. Ale tie tam samozrejme boli. Uvažoval som takto. Tento pán pôsobí ako lekár, no zároveň má držanie tela ako vojak, takže nepochybne armádny lekár. Práve sa vrátil z horúcej krajiny. Tvár má opálenú, no nie prirodzene, lebo zápestia má svetlé. Prešiel si utrpením a chorobou, ako naznačuje vyčerpaný výraz tváre. Ľavú ruku má zranenú, drží ju stuhnuto a neprirodzene. Kde mohol anglický armádny lekár zažiť toľko útrap a prísť k zraneniu ruky? Jedine v Afganistane. Celé to netrvalo ani sekundu. Povedal som, že ste prišli z Afganistanu a vy ste boli prekvapení. Keď to takto vysvetľujete, znie to jednoducho. Povedal som s úsmevom. Pripomínate mi Dupána z príbehov Edgara Allana Poea. Ani vo sne by mi nenapadlo, že takí ľudia existujú aj mimo kníh. Sherlock Holmes vstal a zapálil si fajku. Nepochybne si myslíte, že ma tým prirovnaním k Dupánovi chválite, poznamenal. Podľa mňa však bol Dupin dosť podpriemerný chlapík. Ten jeho trik, že po 4 hodine ticha zrazu presne vystihne, na čo jeho priateľ myslí, je len povrchné divadlo. Mal určite analytické schopnosti, to áno, ale nebol zďaleka taký zázračný, ako si Poe predstavoval. Čítali ste niečo od Gaboriova? Spýtal som sa. Zodpovedá Lecoq vašej predstave detektíva? Sherlock Holmes opovržlivo odfrkol. Lecoq bol úbohý babrák, povedal podráždene. Mal iba jednu prednosť, energiu. Tá kniha mi doslova bola odporná. Šlo tam o to, ako identifikovať neznámeho väzňa. Mne by na to stačilo 24 hodín. Lecoq na to potreboval hádam pol roka.
Mohla by to byť učebnica pre detektívov a síce ako presne sa to nemá robiť. Cítil som sa trochu dotknutý tým, ako povýšenecky zhodil dve postavy, ktoré som obdivoval. Vstal som a pristúpil k oknu. Zahľadel som sa na rušnú ulicu pod nami. Ten človek možno niečo vie, pomyslel som si, ale je určite strašne namyslený. V dnešnej dobe už niet ani zločinov, ani zločincov, povedal podráždene. Na čo sú v našej profesii dobré schopnosti, keď niečo riešiť? Viem, že mám na to, aby som si vybudoval meno. Nikto, ani dnes, ani v minulosti, nevenoval odhaľovaniu zločinov toľko úsilia a nemal pritom taký prirodzený talent ako ja. A výsledok? Niečo vyšetrovať. Alebo nanajvyš nejaké nedomyslené zločiny s motívom tak priehľadným, že by ich prehliadol hádam aj slepý úradník zo Scotland Yardu. Stále ma dráždil jeho namyslený tón a tak som sa rozhodol zmeniť tému. Zaujímalo by ma, koho to ten chlap hľadá. Povedal som a ukázal na statného muža v jednoduchom oblečení, ktorý pomaly kráčal po druhej strane ulice a so znepokojeným výrazom sledoval čísla na domoch. V ruke držal veľkú modrú obálku a bolo zrejmé, že nesie nejaký odkaz. Myslíte toho vyslúžilého seržanta námorníctva? Opýtal sa Sherlock Holmes. Samé chvastanie a silné reči. Pomyslel som si. Vie, že si to nemám ako overiť. Tá myšlienka mi ešte ani nestihla úplne prejsť hlavou, keď muž, ktorého sme pozorovali, zbadal číslo na našich dverách, rýchlo prešiel cez cestu a zaklopal silno na dvere. Ozval sa hlboký hlas a ťažké kroky na schodoch. Pre pána Sherlocka Holmesa, povedal, keď vstúpil do izby a podal môjmu priateľovi list. Mal som pocit, že konečne prišla šanca trochu mu pristrihnúť hrebienok. Určite nečakal, že sa ten jeho náhodný typ bude dať hneď overiť. Smel by som sa vás spýtať, mladý muž? Oslovil som ho čo najnevinnejším hlasom. Aké je vaše povolanie? Poslík, pane, odvetil mrzuto. Uniforma je momentálne v oprave. A predtým ste boli? Spýtal som sa a pritom pozrel na Holmesa s jemne škodoradostným výrazom. Seržant, pane. Kráľovská námorná pechota, pane. Bez odpovede? Rozumiem, pane. Zacvakol opätkami, zasalutoval a bol preč. V nasledujúcej kapitole. Záhadný list privádza Sherlocka Holmesa a doktora Watsona na miesto činu, do opusteného domu na Lauriston Gardens. Telo bez stopy po zranení, krv na podlahe a slovo napísané na stene. Všetko nasvedčuje tomu, že tento prípad nebude obyčajný. Holmes dostane šancu ukázať, že jeho dedukcia nie je len teória, ale smrteľne presný nástroj. Takže príbeh je v pohybe. A my sa počujeme na budúce pri 3. kapitole Štúdie v krvavo-červenom.